Čaute, vítam vás pri dnešnom tréningu. Dnešný tréning bude o pociťovaní lopty, je to naozaj dôležité. Dáte mi za pravdu, že tréning v telocvični a vonku je naozaj rozdiel. Pretože vonku máme slnko, čerstvý vzduch, krásnu trávu, ja osobne to mám radšej. No ale späť k pociťovaniu lopty. V predošlých videách naši malí futbalisti mali možnosť trénovať doma, individuálne, ale tentokrát využijeme väčší priestor, budeme hrať v exteriéri aj so spoluhráčmi. Dôležité je, aby každý hráč a hráčka mali so sebou loptu. A dobrá správa, po každom jednom tréningu si dáme taký mini zápas. Začíname! Tak čo, ideme trénovať? Áno! Poďme na to! Poďme! Pripravili sme si pre vás návod, ako môžete zorganizovať svoje futbalové hodiny či tréningy, prípadne školské futbalové krúžky. Rozložíme ich vždy na 3 časti. Pohybová aktivácia ako rozcvička, rôzne varianty sme si predstavili v prvom dieli skupinových tréningov. Ďalšia časť je zameraná na zdokonalenie futbalovej techniky. Dnes sa budeme venovať pociťovaniu lopty, čiže ball mastery. No a tretia časť bude hra. Mini zápasy s rôznymi cieľmi hry. Máme farebne rozlíšených hráčov a každý má vlastnú loptu, prípadne v ruke drží rozlišovaciu vestu, jednu z 3 farieb. Hráči vykonávajú určenú prácu s loptou a na zapískanie trénera sa musia čo najrýchlejšie spojiť a vytvoriť trojice, štvorice podľa farieb. Rovnaké farby spolu. Posledné družstvo robí napríklad kliky. Neskôr si vždy menia farby medzi sebou. Miešaj sa medzi sebou, miešam. Poriadne ruky vysoko. Štvorice. Variantom na inú realizáciu cvičenia je, že hráčom určíme rôzne činnosti s loptou, ako napríklad pociťovanie lopty, vedenie lopty, rôzne kľúčky a podobne. Cvičenie môže však prebiehať aj bez lopty. Využívame rôzne formy atletickej rozcvičky. Kladieme dôraz na tieto detaily. Správne postavenie tela pri pociťovaní lopty. Obojnohosť, to znamená vedenie lopty oboma nohami. Striedanie smeru cvičenia, pravá a ľavá strana. A veľmi dôležité je aj to, aby hráč nezostal pri prihrávke stáť. Poď, kotule, 2-krát, nech sa páči. Budeme robiť zidanovky, dobre? Dobre, budeme robiť bicykel, dobre? Bicykel jednou nohou prekročím, druhou si vezmem do priestoru. Zase miešaj. Jednou nohou prekročím, druhou si vezmem do priestoru. Poď. Miešame sa medzi sebou, miešaj. Štvorice, ľahnúť. Ľahni na chrbát, na brucho. Petica, kotule, 2-krát po sebe. Hop. V nasledujúcich cvičeniach si ukážeme 4 možnosti individuálnej práce s loptou, pociťovanie lopty. Môžeme si pomôcť obrázkom so znázornenými cvičeniami, pri ktorých na začiatku cvičenia ukazuje vždy iná osoba, napríklad tréner alebo hráč, čo ideme robiť. A možnosť: precvičuje tréner a hráči opakujú po ňom. B možnosť: precvičuje jeden z hráčov a keď skončí cvičenie, vyberie ďalšieho hráča, ktorý opäť ukáže iné cvičenie pre ostatných. V C možnosti stoja hráči vo dvojiciach alebo 2 dvojice oproti sebe, majú 2 lopty súčasne a vedú loptu spôsobom, ktorý určí tréner. Prípadne môžeme pridať, aby hráči v strede ihriska urobili kľúčku alebo zmenili smer. V D možnosti sme spojili 3 činnosti. To znamená, hráči vedú loptu určeným spôsobom ku kužeľu, nastáva zmena smeru a prihrávka späť spoluhráčovi. Bude zmena, hore kolena dvíhame, dobre? Čiže nad loptu nadskakujeme, smerom tam ideš dopredu, smerom naspäť dozadu poťahujeme. Hop! Pri cvičeniach je dôležitý čo najväčší počet dotykov s loptou. Cieľom hry je vedenie lopty a aj obchádzanie súpera. Vymedzíme a označíme si ihrisko a rozdelíme hráčov do 2 družstiev. Hráme hru 3-na-3, pričom góly môžu dávať aj do bránok, aj medzi kužele. Pre obmenu hry môžu hráči dávať góly len do bránok. Medzi kužele musia hráči loptu zašliapnúť.
Výborne, preveď, super, výborne, 1-1, nahraj. Poď, zapoj sa, Zoja, poď vyššie. Výborne, preveď, zrýchli do tej voľnej brány. Poď prihrávkou. Super, 2-1, oba hráš. Boni, poď sem. Ako to dnes išlo? Veľmi dobre. Sme radi s deckami, že už môžeme trénovať na ihriskách. A že mi dáš za pravdu, že každý dobrý futbalista si musí osvojiť svoju techniku. Áno. Nie? Musí trénovať poctivo s loptou a biliard, tanček a aj bicykel musí vedieť hrať aj o polnoci. Tak ako to vie Boni a náš McDonald's Cup tréningový tím. Majte sa a vidíme sa na budúce. Ahojte na budúce. Čau. Super. Poďme si zatrénovať. Poď.